No, domino je veľký. Od 19 na 15 a ten tretí sa volá Erik, ten má len 7. Ten nechodí? Ten nechodí, má ešte len 7. Má málo rokov, čo? Čo? Má málo rokov. Málo rokov, keby má 19. Je to vlastne. A Kevin ťaha, jak blázon, čo? No. Za Vždycky budem čakať, po tretí príde. Do tretí príde. No, on už ví, čo myslí. To veď za spolu miešať. Čakám, ale že on už ví, čo myslí. A do ryti sa dávate? Peniaze, nemám. A do ryti? Minule mi po baganče vízu, pekne mi vízu, Aj do ryti? ponožka, nájdeš vypávať ponožky. Aj do ryti sa dávate? Nie. Do ryti sa nedávate? Nie. Za dve pečky? No, A čo ti ešte? aj baganče mi vízu niekde. A čo ti ešte? Baganče mi aj vízu. Čo ti všetko Ja mu aj tam spraví? vízu. Aj že ponožky vybere, voze, pokúka, vízu ich. A čo ti všetko Aj spraví? ponožku pekne mi vízu. Čo ti ešte všetko spraví? Aj, Bajku. áno. Áno, za koľko? Peniaze, pecka, Za dve peťky? za dve pecky. No to je pič. A on sa oplatí. A to sa narví. Jak to robí? Veselí sa mi, Jak to robí? Jak to rukou to robí? Tak? No, Však Kevin sem príde, však počkaj tu. Počkaj tu. A nemáš cigu? Nemáš cigu? Mám čo? Nemáš cigaretu? Nemáš koľko, koľko mám peniazy? A však daj mne peťku. Aj ja. A to je pre Kevina. To je pre Kevina. To je Kevin, jak To je pre Kevina. Aj vás to češe? No. Aj vás to češe? No. Aj sa božkávate? No, všetko je patrčili. Tak sa naučili. Aj sa on pekne, on. On? No. Všetko? Je to ongať. No. A toto drevo popáli. To je to Kevin zobere domov. Na kúrení.